Pochválený buď Ježiš Kristus, srdečne vás pozdravujem z kostola Najsvetejšej Trojice, tu na Vprešove na Solivare. Chcel by som vás pozvať k sledovaniu Sv. Omše na kvetnú nedelu, teda zajtra na kvetnú nedelu o 10. Pre nás budete môcť pozerať na kanály, odkaz na neho máte dole pod týmto videom. Srdečne vás všetkých pozdravujem a pozývam. Pochválený buď Ježiš Kristus.